Obec Veľké Uherce sa nachádza v severovýchodnej časti pohoria Tribeč, približne 5 km juhovýchodne od okresného mesta Partizánske, pozdĺž potoka Drahožica, ktorý je ľavostranným prítokom rieky Nitry. Rozprestiera sa na ploche 27,79 km². Podstatná časť katastrálneho územia obce patrí do chránenej krajinnej oblasti Ponitrie. Kataster obce Veľké Uherce leží v geomorfologickom celku Tribeč, ktorý patrí v rámci subprovincie Vnútorné západné Karpaty do Fatránsko-Tatranskej oblasti. Pohorie Tribeč má stredohorský reliéf s nadmorskou výškou 400 až 800 metrov nad morom, rozčlenený hlbokými údoliami vodných tokov. Do katastrálneho územia obce zasahuje veľkoplošné chránené územie, chránená krajinná oblasť Ponitrie. Tá zaberá 2/3 územia katastra obce. Maloplošné chránené územia sú zastúpené prírodnou rezerváciou Dobrolínske skaly. Medzi chránené územia je navrhovaná Drahožická dolina ako chránený areál. Nachádza sa tam mokrať lokálneho významu. V katastrálnom území Veľkých Uheriec sa nachádza prírodná rezervácia Dobrolínske skaly. Rezervácia leží v masíve vrchu Dobrolín a patrí k najmenším na Slovensku. Jej zvláštnosťou je výskyt viacerých typov biotopov na rozlohou neveľkej ploche. Nachádzajú sa tu lesy, lesostepy, stepy a v turisticky najatraktívnejších vrcholových častiach i skaliská a skalné stepy. Z tejto rôznorodosti vyplýva aj nesmierna pestrosť kveteny, s ktorou sa tu možno stretnúť. Dobrolínske skaly poskytujú pekný výhľad na okolité vrchy a doliny. Lokalita je prístupná po značkovanom turistickom chodníku, ktorého východiskami sú obce Veľké Uherce a Radobica. V nesprístupnenej časti rezervácie sa nachádza 26 metrov dlhá puklinová jaskyňa. Obec patrí do povodia rieky Nitra. Okrem nej preteká katastrom potok Drahožica. V katastri obce sa nachádza vodná nádrž s rozlohou 22 hektárov. Vodná nádrž patrí povodiu Váhu a používala sa ako zásobáreň úžitkovej vody pre obuvnícke závody v Partizánskom. Vo vodnej nádrži bolo možné kúpanie, člnkovanie a rybolov. Na okolí je približne 80 rekreačných chát, súkromných osôb a organizácií. Pri miestnom rímskokatolíckom kostole rastie chránený strom Veľkouherská lipa. Jej vek je viac ako 200 rokov. V obci prevažuje zástavba rodinných domov. Najviac ich bolo postavených od roku 1919 do roku 2000. Obec Veľké Uherce má bohatú históriu, jej minulosť siaha až do praveku. Podľa archeologických výskumov v chotároch obcí Veľké a Malé Uherce bolo praveké výšinné sídlisko nazývané Hradisko a blízko neho praveké sídlisko Podhradie. Povrchové nálezy trojrozmerných pamiatok z oboch týchto lokalít pod vrchom Šípok dosvedčujú, že boli osídlené už na konci doby železnej, tzv. Hallštatskej, to jest asi v rokoch 800 až 400 pred Kristom. Na strednom toku Dunaja tu bolo sídlisko púchovskej kultúry z konca doby laténskej a začiatkom rímskych provincií. V minulosti mala obec, respektíve osada, názvy Vgrich, Vgruch, Vgroch, Vgrouch, Vgrot, Ugrouch, Nogvgrouch, Nogugrouch, Nať Ugróc a aj Gros Ugróc. Názov Uherce dostala po Uhercoch, Uhroch, teda Maďaroch, ktorí tu boli usadení v starej slovenskej osade pri potoku Drahožica za panovania kráľa Bélu I. ako strážna jednotka Starého Uhorska. Veľké Uherce vznikli ako strážna osada starých Maďarov niekedy na prelome 10. a 11. storočia, keď tu siahala moc prvých arpádovských kniežat. Hranica rodiaceho sa uhorského štátu sa neskôr posunula na sever a osada stratila svoje opodstatnenie. Jej obyvatelia sa buď presťahovali na iné miesto, alebo skoro splynuli s okolitým slovenským prostredím. Patrili ku kráľovským služobníkom až do roku 1274, keď sa na základe donácie kráľa Ladislava IV. Kumánskeho dostali do rúk Štefana z rodu Čákovcov. Čákovským majetkom zostali až do roku 1321.
Najneskôr v priebehu 12. storočia tu bol postavený kamenný kostol Michala Archaniela a dedina sa stala sídlom fary. Farský obvod v stredoveku tvorili okrem Veľkých Uhriec aj Malé Uherce, Pažiť a Kolačno. Prvá uznaná písomná zmienka o Veľkých Uherciach pochádza z roku 1274. Originál tejto latinsky písanej listiny je uložený v štátnom archíve v Brne. Uvádza sa v nej, že osadu Veľké Uherce daroval král Ladislav IV. Magistrovi Štefanovi Čákovi, strýkovi Matúša Čáka Trenčianskeho. V prvej polovici 14. storočia Uherce spravovali kráľovskí kasteláni, ktorí sídlili na hrade Sivý kameň. Král Ľudovít I. daroval v roku 1350 Veľké Uherce šlachticom z Bardoňova. Títo šlachtici dedinu vlastnili do roku 1396. Na základe testamentálneho odkazu pripadla dedina šlachticom z Veľkých Bošian, ktorí potom vlastnili väčšinový podiel v Uherciach až do druhej polovice 18. storočia. V roku 1364 získali šlachtici z Bardoňova právo konať v dedine pravidelné utorkové týždenné trhy, ktoré podnietili rozvoj remeselnej činnosti. V druhej polovici 15. storočia získali menší majetkový podiel v Uherciach šlachtici z Topolčianok, ktorí vlastnili aj Kolačno. Koncom 16. storočia boli v Uherciach okrem 48 sedliackých domov, ktoré boli zdanené, aj ďalšie stavby oslobodené od daní. Išlo o 6 šlachtických kúrií, kostol a budovu fary, dedinskú školu, 3 majere, 3 mlyny, 2 domy richtárov, 2 domy pastierov a 3 neobývané domy. Akútne turecké ohrozenie prinútilo mnohé šlachtické rody prebudovať svoje staršie sídla na kamenné, respektíve tehlové pevnosti s nárožnými baštami. Turecké útoky boli aj dôvodom výstavby pevnostnej stavby, zámku nad Veľkými Uhercami. Nie sú známi stavitelia ani financovatelia, len sa predpokladá, že ho stavali z kráľovských príjmov. Doteraz poznať štvorcový základ tejto pevnosti, o ktorej osudoch sa veľa nevie. Po 100 rokoch ustúpilo turecké nebezpečenstvo a zámok spustol. Múrivo sa použilo na iné účely a v súčasnosti ho pripomína iba trávnatý základ a hon pod zámkom v obvode Strakovej. Prvá známa pečať obce je z roku 1646. V obci sa nachádzala aj továreň na ohýbaný nábytok, ktorej majiteľmi boli bratia Tonetovci. Továreň bola prvou továrňou tohto druhu v celej krajine. Jej majiteľ bol vynálezca ohýbania dreva párov a výrobky tejto továrne získali viaceré vyznamenania na rôznych domácich i svetových výstavách nábytku. Takisto aj spomínaný kaštiel, ktorý kúpili v roku 1865, bol ich majetkom a bol jeden z najkrajších v celom Uhorsku. Tonetovcom patrili veľkostatky obcí Kolačno, Pažiť, Kršteňany a Horná Ves. Od roku 1865 začali hospodáriť na týchto statkoch, kde chovali kone miešanej rasy, plemenné býky, mladé bíčky, dojnice, mladé jalovice a okrem toho aj niekoľko kusov ťažných volov. Rodina Tonetovcov založila aj 6-triednu štátnu ľudovú školu. Dedina bola však izolovaná od sveta, pretože železnica sa sem dostala až v roku 1896, avšak krátko na to, v roku 1899, skoro celá dedina vyhorela. Pamätník Suzanne Tonet je postavený na mieste, kde 20. mája 1920 zahynula táto mladá žena pádom z koňa, keď ju povláčil po okolitých poliach a lúkach. Suzanne bola pravnučkou Michaela Toneta, zakladateľa spomínanej slávnej továrne na ohýbaný nábytok. Suzanne zahynula ako 20-ročná. Traduje sa o nej, že mala súcit s jednoduchými chudobnými ľuďmi. Jej láskou bol syn šustera Valenta Spáča z Oslian. Tomuto vzťahu žiaľ rodina neprijala. Tonetovci sa zaslúžili o rozvoj tejto obce, ako aj celého regiónu, keď tu postavili po Koričanoch a Bystrici pod Hostínem svoju tretiu fabriku na výrobu ohýbaného nábytku. Výroba tu bola spustená v roku 1867. Vyrábali sa tu hlavne stoličky, kreslá, pohovky a stolčeky. Rodina sa zaslúžila aj o celkové zveladenie obce vybudovaním nových ciest a mostov.
Taktiež povzniesla obec aj kultúrne, keď podporila vznik hasičskej kapely, divadelného súboru a vyvíjala mnoho ďalších aktivít. Ich sídlom bol kaštiel, ktorý odkúpili od grófa Kegleviča v roku 1865. Pôvodne renesančný kaštiel dal postaviť v roku 1622 Michal Bošáni a v 18. storočí bol prestávaný do barokového slohu. Do neogotickej podoby ho začal prestavovať gróf Keglevič a prestavbu dokončili Tonetovci. Prvá svetová vojna, ako aj hospodárska kríza, zasiahla aj túto rodinu a preto sa spojili s hlavným konkurentom, firmou Kohn a Mundus, ktorá mala podobné ťažkosti. Fúziou v roku 1922 vzniká veľký koncern Tonet Mundus a zakrátko sa končí výroba vo fabrike vo Veľkých Uherciach. Fabrika, ktorá fungovala do roku 1923, za svojej éry vyrobila 1,8 milióna slávnych tonetových stoličiek, ktoré sa vyvážali do celého sveta. Rodine Tonetovcov bol v rokoch 1945 až 1948 skonfiškovaný majetok, keďže boli nemeckej národnosti. Neskôr po konfiškácii tu bola zriadená v kaštieli škola, objekt s prilahlým parkom načas patril aj prezidentskej kancelárii. Dnes patrí kaštiel potomkovi pôvodných majiteľov Fláviovi Tonetovi. Oproti kaštielu sa nachádza kostol svätého Michala Archaniela a cintorín. Malý zvon na kostole dala odliať matka spomínanej Suzanne, Caroline Tonet, na pamiatku svojej céry. Veľké Uherce majú v registri nehnuteľných národných kultúrnych pamiatok zapísané nasledovné objekty: pomník padlých v Slovenskom národnom povstaní, hrob Albína Grznára, kaštiel Bošáni Keglevič a hrob padlých partizánov. Medzi kultúrno-spoločenské podujatia v obci neodmysliteľne patria podujatia, ktoré sa v obci pravidelne organizujú, či už ich organizuje obec, občianske združenia, podnikatelia či iní organizátori. Medzi takéto podujatia patria stavanie mája, súťaž vo varení gulášu, deň matiek, koncert k dňu otcov, turnaj SMP vo futbale, Vatra SMP, úcta k starším, Mikuláš, požehnanie adventného venca spojené s vianočnými trhmi, kultúrne Vianoce, vianočný koncert a silvestrovská čaša vína. V obci sa nachádza kultúrny dom s kapacitou kinosály 176 osôb a estrádnou sálou, ktorá má kapacitu 160 osôb. Kultúrny dom je využívaný na obecné aj súkromné podujatia. Obec má tiež zriadenú knižnicu pre čitateľov. Na území obce tiež pôsobí viacero združení, klubov a spolkov s rôznym predmetom zamerania. Sú nimi Základná organizácia Odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku pri základnej škole Veľké Uherce, MX Vinohrad, Rodičovské združenie pri materskej škole vo Veľkých Uherciach, Technológie pre všetky generácie, občianske združenie, klub jazdcov so psím záprahom spod Tribeča, stolnotenisový klub Veľké Uherce, raketomodelársky klub Šeda Veľké Uherce, polovnícka spoločnosť Šípok, Združenie rodičov a priateľov súkromnej základnej umeleckej školy vo Veľkých Uherciach, Rodičovské združenie pri základnej škole Veľké Uherce, ATC Slovakia, Jasličky Bocianik, nezisková organizácia, polovnícky spolok Hrubý vrch, Amarant, nezisková organizácia, Umenie nás spája, telovýchovná jednota Nový život Veľké Uherce, klub slovenských turistov Veľké Uherce, JPF Motorsport občianske združenie, Showist Slovensko, športový klub Poľnohospodárske družstvo podielnikov Veľké Uherce, Sviatovit, Slovenský zväz záhradkárov, základná organizácia Veľké Uherce a základná organizácia Jednoty dôchodcov na Slovensku Veľké Uherce. V obci pôsobí aj Združenie rybárov, ktorí svojou činnosťou zabezpečujú ochranu prírody a vodných tokov. Prispievajú tak k zveľaďovaniu priehrady za obcov. V katastri obce a jej blízkom okolí sú bohaté možnosti športového vyžitia. Návštevníci územia sa môžu venovať motokrosu, turistike či cykloturistike a bežeckému lyžovaniu na Brezovskej 15. Blízke lesy ponúkajú možnosť pre zber húb, bylín a lesných plodov.
Vodná nádrž Veľké Uherce ponúka taktiež viaceré možnosti pre trávenie voľného času a rekreáciu, ako je kúpanie, člnkovanie či rybolov. K dominantám obce patrí národná kultúrna pamiatka Kaštiel s priľahlým parkom. Pre návštevníkov regiónu býva zaujímavá taktiež Mariánska púť na Kalváriu. Širšie okolie obce ponúka viacero turisticko-rekreačných možností. Patrí medzi ne poznávací turizmus v regióne mesta Partizánske, kúpeľno-relaxačné pobyty v Bojniciach, termálne kúpele a letisko v Malých Bieliciach. Vysoký potenciál pre turistiku majú pohoria Tribeč a Vtáčnik s bohatou ponukou jedinečných prírodných zaujímavostí, poľovných atrakcií, turistických a cykloturistických trás, zoologická záhrada Bojnice, aerošport v Prievidzi a kultúrno-historické pamiatky v blízkom okolí, ako sú Kaštiele Topolčianky, Brodzany, Šimonovany a Čereňany. Mikroregión Medzihorie v roku 2004 vybudoval cyklookruh v celkovej dĺžke 44 km. Cyklotrasa je označená zelenou farbou. Trať tohto okruhu je charakteristická miernou až strednou obťažnosťou a je vhodná pre rodiny s deťmi, ale aj pre rekreačne športovo založených turistov. Trať z veľkej časti tvoria horské a podhorské cestičky a je zakomponovaná do krásneho prostredia Medzihoria. Počas jazdy sa môžu turisti občerstviť v rôznych reštauračných zariadeniach umiestnených v obciach, ale aj mimo obcí. Daný okruh je veľmi dobre vyznačený.